majú auto. Oranžový. Máte auto. Rukno, háčené. Máš auto, brat? Obsaďte si. Svojím, ale svojím. Tomáš. Pekne mu hoď. Výborne, to je ono. Poď, stále ruky. Poď. Poď, Markus, poď. Markus, poď sem. Poď teraz, Zuzka, poď tam. Zober si loptu. Poď, Zuzi, poď. Ešte. Proti. Tomáš, proti. Poď, Andrejko, poď. Poď. Tomáško, Tomi. Dobre, preberte si hráčov. Zuzka, príjedne oranžového. Postav sa. Markus, to isté. Markus, nemáš hráča, poď vyššie. Denis, kde stojte pri sebe? Nehaj, stelke loptu. Zavolaj Vickyho. Nezmyselne, zrovú strieľa. Dobre, dobre, Denis. Máš počiare, poď. Je stratové. Máš poď počiare, počiare, poď. Zuzka, pýtaj sa loptu, rieky nahrá. Náspäť, Andrejka, poď, poď, Andrejka. Denis. Tomáš, radšej vystrel na bránu. Poď, Denis, do nich, poď! Poď, Denis, poď, neboj sa! To je ono, Denisko, výborne! Super, Deno, nevadí! Markus, poď, neboj sa! Pomôžte si! Pomôžte si, prihajte si! Ale ešte poď! Teraz, Denis, poď! Prihaj! Dobrá, Denis, ešte! Poď! Ešte, výborne, Markus! Dobrá, Denis, super! Denis, super! Výborne, Deno! Poď, Markus, prepláca, výborne, a poď, obrany! Už si poď, Zúla! Denis, pýtaj si loptu! Zúla si moc! Markus! Skože! Teraz zakončí! To je ono, super! Poď, Markus, jeden, nie všetci! Tomáš, rozum! Tomáš, rozum! Tomáško, spraví, deti ju prihra. Markus. Poďme, hrajte. Andrejka, Suska, nestojte tu. Dobre, Suzina, ešte, poď. Poď, Suzanka, zober vodu. Výborne, Andrejka, super, poď ešte. Poď, Suzi, poď, Suzina. Výborne. Rozum, traja ste. Poď, dozadu, prihraj. Prihraj si. Prihraj si. Markus, veci, prihraj. Na pravej voľni. Ja teraz to Tomášovi hovorím. Markus. Tomáš, prehraj. Andrejka, poď, zober mu loptu. Dobre, už postavte. Markus, Tomáš, viacej si nahrávaj. Nahrávajte si, čo robíš? Však si nahraj Tomášovi, vy dvaja si prihrajte loptu. Markus. Vy ste aj vydržali. Pomôžte mu. Poď, Zuzi, poď. Dobrá, Zuzka, výborne. Dobre, Zuzi, poď. Poď, Zuzka, hodíš aut. Tomášovi môže pozadu hodiť. Lebo Markus, počiare, bež od nej. Počiare, počiare, poď. Výborne. Andrejka, choď pred bránu, choď tam do brány. Marti, Andrejka, háď out, Andrejka. Hraj, Markus, poď, zavadzaj mu, poď. Pásku na druhej. Dobrá, Denis, výborne, super. Markus, vydýchni sa. Poď teraz, Zuzka, ešte. Ešte! Tomáš, daj tam Tomáša, nech Tomáša. Markus, nech si ťa ono odpíne. Poď, a do čiary, poď, do čiary! Do čiary, bestále do čiary! Markus! Vyššie! To je ono! Markus, pohyb! Druhý Markus! Teraz, super! Skús, Denis! Skús, vystreli! Výborne, Denis! Výborne, Denis! Pred bránu!
Nevadí, super chalani. Tomáš, super. Markus, vyšej, pome. Poď, Markus, behaj. Markus, teraz sa oplatí, poď. Poď, Denis, poď po ňom. A prihaj, Tomáš, prihaj druhú stranu. Prihaj, prihaj, teraz prihaj. Nevadí, nevadí. Pome, hrajte, hrajte, ale hrajte, poďme. To je ono, Markus, poď. Ešte, Markus. Tomášovi dozadu. Denis, odbejni si, aby ti mohol nahrať. Nechoď stále za ním. Tome, kľud, hážeš. Poď, Markus, aj počer. Nech si zaležem. Denisko, poďte, hrajte. Poď, Tome, poď, hraj. Tomáš, ale aha, už tam máš ono spolu. Tome, nestraň. Poď. Tome, naslepo, Markus, poď, zaber. Zastav si, poď. Tome, neprejde. Celý chytaj. Nie, Markus, nie. Nestrieľaj, Markus. Nie v polovici, sa to strieľa. Začni hrať, poď, daj, ale. Daj, futbal hráme, Markus, poď. Tomáš, ale ty nebehaj popredu, Tomáš. Denisko, poďte, vybojujte loptu. A poď. Rozuň. Veď môžeš ísť bližšie k ľudí. Tomáš, nie na bránu, Tomáš. Poďte, ale od neho nech si môže prihrať. Denisko, pýtajte si, kde ho nahrá. Denisko, doprava. Uraj, Denisko, uraj. Nie. Ešte Denis, to je ono. Super. Nestrať. Poď, Filip, poď. Poď, ešte. Dobre, Deno. Od seba. To je ono, Andrejka, super. Pred bránu. Tomáš, pred bránu. Naspäť. Markus, vidíš, čo robíte zle? Do 7 hráčov, to sa nedá hentať. Oni sa ti pomotajú pod nohy a nemôžeš hrať futbal potom. Prestan, tak sa len rozprávam. Vidíš, to je len preražané. To je len preražané, ako keď čo sa bavíme aj my. To je ono, Denis. Dobrá, Deno, super. Ešte poď tam na obrazenú. Denis, pri Orážovi, hrajte. Dobre, Deno, poď ešte, hrajte sa. Andrejka, do lopty, Andrejka. Nemohli, dobre. Tam pôjdeš, tak pôjdeš hrať inak. Poď. Markus, poď poď hrať mesto Tomáša dozadu. Tome, poď si odvyknúť. Markus, poď za ňo dozadu. Poď, získajte loptu. Tomáš, ale... Markus, pýtajte si loptu. Denis, poď. Otoca. Nahraj Markusovi. Výborne, Denis. Markus, poď. Ešte Markus, nahraj mu tam, je tam sám. Ešte Denis. Dobre, Markus, dobre. Dobre, Deno, fauly. Denis, výborne. Markus. Tu poďte vyššie, s Denisom, poďte vyššie. Denisko. Tu poďte vyššie, nestojte tam. Markus, vyššie pred branu. Dobre. Pozri sa, veď sledujú tam. Markus, ale pohyb. Výborne, super. Tomáško, kom. Poď tam. Zuzi. Zuzi, poďme, Zuzi, zaber. Zaber, Zuzi. Výborne, Zuzi, to je ono. Výborne, Zuzi. Pohy, poď oranžový roh. Andrejka, stoj. Markus, tu máš loptu, nahraj dozadu, keď tu je 5 hráčov. Nahraj Tomášovi. Tam nepôjde tá loptu. Ostaň tu vyššie, Markus. Filip, poď bližšie, nech ti nahraj. Dobre sú, Zuzina, trošku cúni. Hráme! No kopaj! Poď hore, poď Markus. Zuzka, poď hore. Markus, a prihraj si. Druhá strana, poď hore. Ja ona tam je, môžu mi. Super, Markus. Markus.
Nechajte si loptu. Nahraj Tomášovi naspäť a sa. Poďme, Lukáš, stále po ňom. Poď, poď, poď. Dobre, Marko, sa dozadu. Otoč sa, Deli. Andrejka, otoč sa. Ešte Zuzka. Ešte Zuzina, poď. Už ju máš. Poď, poď, poď. Ešte Zuzka, poď. Ľahko prehráš tú bol. Utekaj, poď, dvaja ste, poď, rozum. Dobre, stred. Andrejka, poďme. Musíš normálne rozumne. Novino, pýtaj si loptu. Poďte hore, Denisko, pýtaj si, ak vám mohol nahrať. Tomáš, Tomáš, super, hraj, dobre, super. Poď. Hraj, poď. Hraj. Markus, vyššie, prihorážok, Jadrika, nestojte po sebe. Napadajte ich, Denis. Poďte do nich, zoberte mu loptu. Po Denis. Zober mu loptu. Poď, poď, poď. Po Denis ešte. Denis, loptu. Tomášo, poď, Tomáš, Tomášovi. A poďte, Denis, poď hore. Poď vyššie, Denis. Tomáš, a už sa pozri hore. No, Denis, poď, poď. Vystrel! Sa zlakol. Denis, Tero, tu lopti šprinti, ma tam gól. Pýtaj si loptu, Denis, poď, pýtaj si. Na kraj sa daj, poď. Denis, poď, Denis. Poď, Denis. Druhý Marko, záber, teraz po Denis, to je to, čo som vám hovoril, po Denis. Po Denis! Vy ste vybojovali. Markus, otoč sa hráme. Kome, Mišel je Markus. Vráť mu naspäť. Pred bránu. Už kebab máš, už po čiare. Pýtajte Zuzka loptu, ale Markus, pohyb. Poď Zuzka, poď. Markus, zaber. Super, ja. Ešte Markus. Oranžový, poďte. Alebo Zuzke, Zuzke. Alebo Tomášovi, vyber si hoci koho. Markus, po čiare chod. Hoď, Andrejka. A po čiare od Markusov. Hoď, hoď, hoď. Výborne. Uhraj, center. Prihraj. Podenko, poď, poď, poď mu, Denis, poď! Damian, ty tam na čo čakáš? Damian! Poď, Damian, máš loptu, poď, zober! Markus, poď dole, Markus, Markus! Ale hraj! Ale nie, poď to loptou.
Markus, Markus, podole rýchlo, podole rýchlo, utíkaj. Adrenka, Dobre. Proti, Tomi, proti. Tomáško, neboj sa ísť proti. Ja si rezeň na výši dneska zaslúži určite. No rezeň na obed na výši dneska zaslúži dneska. Aj dva. Andrejka, vybojujte loptu, poďme, zostaň. Zober. Tomi, musíš ustať. Ukydame nimu. To je ono, Andrejka, poď, potlať sa. Super. Poď, hačaj, zovejte. Poď, hač, hač. Markus, bežal. Išlo od nich, Peťo. Áno, dobre, dobre. Tomáš okolo zadu, pozri. Dobrá, výborná, super, Andrej. Rozum! Markus! A už pri, buď pri ňom teraz, buď pri ňom, poď. Poď. Vyhraj Tomášovi! Tomášovi prihraj! Zuzi, Zuzi! Zuzka! Vyhraj! Prihraj! Tomášovi prihraj! Super! Pred bránu! Hrajte, hrajte, Tome, naspäť! Stelka, ty! Stelka! Vydržíš, koľko vydržíš? Markus, ty! Markus! Markus, to! Zuzka, Zuzka, Aťka! Aďa, Zuzka, poď ja, lebo to... Saška, poď! Poď, Markus, druhý tam! Poď, ukáž sa, nebej za ňo! Ustupuj! Nemusíš zaleko, tak, poď, Zuzka, kopni! Hraj, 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 poď! Pýtaj! Markus, pýtaj loptu! Teraz pýtaj loptu! Druhý Markus predu! Marky! Markus, poď, naháňaj! Poď, Marky! Zuzka, poď, naháňaj! Ešte poď! Ešte Zuzka! Proti, Marky! Dobre, posun na hore hlava! Markus, zostaň, vydýchaj sa! Vydýchaj sa! Zuzka, ukáž sa! Poďme prerušte! Výborný, Zuzka! Teraz Markus, do čiary, chodcov, do čiary! Poď, poď, poď! Druhá strana! Zuzi, chodte tam, Zuzi! Zuzi, chodte tam, Zuzi! Stále Nikolás! Markus, prvý krát ti zatlieska dneska. Adam. Poď, poď, poď! Poď, poď, poď! Poď, poď, poď! Poď, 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 poď! Nikolás, poď ňo, skrižuj ho! Čo, Markus, na čo brzdíš? Super! Dobre, nesmie ti zobrať loptu, je tak sa Saška. Musíš si menej aj prihrať. Taký. Matúš! Máš pekne takto na žalbu, dobre? Zuzka, poď po čiare, nikdy. Zuzi, po čiare, tu je hod po čiare. Zuzka, po čiare, Denis, po čiare, dole po čiare. Takto, takto dole uvodí po čiare, čiare. A pekne dvoma rukami. Super. Zuzka, poď! Ale nesmie, Adam. Dobrá, Zuzka. Poďme, poďme. Ukazujte. Matúš, ukaz sa. Denis, zostal za mnou, ty posledný. Denis, zorážom. Dobre, Andrejka, dobre. Nie, au. Andrejka, dohy, poď, hoď tam. Andrejka, hoď. Výborne. Ešte poďte, Zuzka.
Denis, pomôž mu! Dobre, Stelka! Vydýchajte sa, vydýchajte sa! Tomáško, šopoň! Marku sa máš tu tak nie to rozhovať si dobre. Poď Zuzka, ty! Nehaj Zuzku, Markus! Nehaj Zuzku! Markus! Poď! Markus! Nie, ku vlastnej brane, Dušku! Skús prírať niekomu! Ešte! Zaskytaj aj do kraja! Saška, zober loptu! Ešte poďte, ešte Andrejka, super, a daj gol! Výborne! Poď, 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 Denisko, aj naháňajte loptu, Deno! Zov, získaj loptu! Tomášky? Markus, prerúč, Markus, poď po prúdu do lopty. Dobre, Steli, výborne. Markus, zobuď sa ale. Poď, pýtaj si loptu, kde utekáš dopredu? Vypýtaj si loptu, Markus. Poď, Markus, poď, nahraj, výborne, ešte. Deno, posúľ loptu dopredu. Denisko, poď. Nedá vystreli, Deno, výborne. Daj loptu, daj loptu. Daj loptu. Daj brankárke loptu. A teraz mu to hodnáska. Ale vypýtaj si loptu, kde ti bude dlhú kopať? Markus, kde ti bude dlhú kopať? Musíš ísť bližšie, musíš si pýtať tú loptu. To je ono, super! Hrajte! Markus, poď Denisko, poď! Poď Deno do ňo, vybojuj loptu, Denis, poď! Poď, poď do nich, poď! Nebojte sa, Denis, poď! Ešte! Dobre, hádžeme auty, Zuzi. Zuzka, Zuzka, Markus, Zuzi, Zuzka, hoď out. Poď hodiť out, dvoma rukami. Zuzka, ty dlobku hoď out. Zuzka, hoď out. Markus, choď od nej preč. Od nej choď preč. Zuzka, poriadne. Dobre. Matias, oproti ho mne, oproti ho Markus. Nie, do rohu sa. Dobre, Zuzko, daj gol. Markus, vráca dozadu, aby nezautočili. Poď Andrejka, neboj sa, to je on. Zuzka, Zuzka, poď hodiť ďal znova. Markus, nechaj, poď si vytaj. Markus, vyborne sa. Adam, napravo. Rudno! A však, ako Rudno, Peťo? Dobre, dobre, Peťo, nechaj. Ale nie, Markus, ty roh. Denisko, dorážaj tam, Deno. Dobre. Poďme, hele, hrajte. Poď dole, Denis. Poď dole a zaviažete šnúrku, poď. Poď dole, poď nižšie. Poď, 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 Markus. Nie, do nich, do šiesti. Nepretlačaj do šiesti. Do nich, ale. Markus, ale nestoj, pomôž im. Rozum, rozum. To je ono, výborné. Denis, dole poď, Denis, čo robíš? Denis, poď, Denis, halo, Denis, dole poď. Tomáš, poď, ale nie. Hrajte, halo. Denis! Markus, zadu si. Otáčaj sa, pýtaraj sa po lopte. Markus, zober loptu. Poďte, Deno, poďte. Pome, Denis, pohyb. Pýtajte si loptu. A daj pre. Zaška, poď. Tak, daj, dobrá, Deni. Dobrá, Markus, Markus, výborne to bolo, hraj, už sa rozohraj, poď, hraj. Hraj, hraj. Poď, poď, Deni, poď. Deni, poď, nedaj mu. Poď, poď, poď. Marky. Markus, poď. Výborne, Markus. Výborne, Markus. To je ono, výborné. Deno, Deno. Poď, Denis, a loptu, Denis, loptu, pome. Loptu, Denis, zober ju. Denis. Výborne, Andrejka, super. Pomôži, Denis, poď.
Pomôž! Denisko, poď jej pomôcť, poď! Nesaulu! Poď, ale vráťte sa, Zuzka, poď! Tomáš, posuň mu! Tomáš! Výborný Andrejka, super! Daj go! Andrejka, super! Váďa, super! Sám, a sám! Prihraj! Nevadí! Markusovi prihraj! Prihraj! Markus, ale nemá ko, ale prihraj! Nevadí! Mám ho dať pred bránu, vieš? Tak ale nikto tam nie, nemusia tam ísť. Však tu ide o to, aby si zvykli, že tam ísť. Markusko, neboj sa, poď za ním, naháňaj, poď, poď, poď! Stela, vybení! Super! Dobre, nevadí! Nesmiete takto stať, ak Markus, keď sa pozrieme, musíte naháňať. Dobre? Nie, ruky za chvíľu, musíte ich naháňať, tam, kde je lopka, ideme. Nestráť lopku, si posledný. Denis, presne musíš prihrať, Denis, uhrajúť. Dobrá, Denis, super, stávaj. Tomášo, po na druhej strane, podaj na druhú stranu, Tomáš. Kde je lopka? Markus, Tomáško, všetko sa... Denis, nestojte pri sebe, haló. Denis. Zadu, Denisko, tu je hráč, poď naspäť, Denis. Pečka, tu. Ďalší, poď ďalší. Pobe, Denis, stojí. Poď, ale nestojte, poďte do mňa. Poď, nebojte. Daj mu. Výborná, Denis, super. Výborný, Denis, super. Poď, máme auto. Išlo od vás, vlastne. Počiare, Markus, poď. Počiare, len počiare. Výborný. Dobrý auto. Poď ešte, po Denis. Výborný, Denis. Dobre, Denis, super. Poď, Denis, neboj sa. Po Tomáš, dobre, Tomín. Poď, Tomín. Nevadí. Poďme, Zuzi, vpredu. Zuzka je loptu, ale... Od Zuzka, poď. Výborný, ešte. Zuzka, poď. To je ono. Markus! Markus! Naberajte, ale druhý. Pome! Denis, Markus, nestojte pri sebe. Poď, to je ono. Ešte, poď, Denisko. Dobrá, Denis, super. Výborná, Denis, super. Markus, poď sem. Markus. Ale po ňo. Markus, zostan za ňo, to je ono, Markus. To je ono, výborný. Poď, Denis, poď. Poď, Poď, ale to mi pôjde od seba. Tomáš, poď. Poďme, Peťo, hraj. Hraj, Peťo. Nie. Daj loptu. Tomáš, dajte jej loptu. Daj jej loptu. A nehrajú. Dobre, hrajte teraz. Poď, hrajte. Tomáš! Tomášku, čo robíš? Markusko, a budíče, Markus. Záber, Kuska, poď mu tam, Kuzi, poď! Kuzi! Markus! Tomášovi Šoponovi bráni. Ešte si zahrajte. Tomáš, Šopoň, Niko teraz, postav si lopku. Markus, nechaj Tomáša Šoponia. Ty si kopal predtým, nechaj Tomáša.
Dobre Tomáš, je? Dobre Tomi, dobre. Denisko, tu i tu môžu miesto. Denis, poď. Dobre, Tomáš, druhá strana je tam. Vráč, Tomáš. Tomáš. Poď. Bez faulu, bez faulu, poď. Ešte, výborne, to je ono. A uhraj hore. Poď, Denis, poď do súboja. Poď, neboj sa, koľko to pôjde. Hraj, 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 stále hraj. Poď, hraj. Dobrá, Denis. Dobrá, Denis, poď. Markus, Tomášov si prihrajte. Pozor. Poď, Matúš, poď! Poď, daj gol, Matúš, poď! Poď, Adam, stále, poď! Poď, Adam, stále! Ale pomôcť, No vidíš, to za to ti Peťo písko. Markus, behnite si s Tomášom. Poď, Aťka, háč out. Andrejka, hoď mu loptu, hoď. Hoď, hoď, hoď. Už musíš hodiť, už hoď. To je jedno, len hoď. Výborne. Super, Markus, tej si tu. Tej si, len medzi mňa. A udrž nohu, Markus, poď. Hoď, to je ono. Tu Zuzka. Super, super. Hádeš out, Zuzka. Poď, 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 Super, silnejšie. Dobre, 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 dobre. Tomáš, ale zbytočne musíš tú loptu ustať. Markus. Poď, Denis, poď! Denis! Teraz! Poď, poď, super! Poď ešte, Markusko. Dobre, Marky, dobre. Majú loptu, že oranžový majú. Markus, Mišej, Denis, Tomáš, šopoň! Tomáš, Tomáš, šopoň! Skús, Denisko! Poď, Matias, zatiaľ nie! Poď, Markus, do neho, Markus, zvyšuj je, poď! Poď na Tomáša! Pýtaj loptu, Markus. Daj preč! Stačí, stačí, stačí! Máte aut oranžový. Markus, ostal tu, vydýchni sa. Markus, ostane, vydýchni sa. Markus, daj si oranžového kamaráta. Markus, nikomu zvyšuj, Kania. Markus, tu, tu, stane, načo, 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 teraz. Tomáš, posun mu to! Posun mu! A rozum! Tomáš, šopoň! Tomáš, šopoň! A Markus, šopoň! Tomáš, super, Tomáš! Markus, šopoň! Teraz, šopoň! Poď, Zuzi! Markus! Ale tu sa nechajú, Zaločko!